Ahoj, zdravím všechny návštěvníky Rebelie. Dneska to mám suveréna. Ahoj, čau, pozdravujem ťa, Rebelo. A chtěl bych se tě zeptat, co to pro tebe znamená rebelství? Rebelstvo u mňa je stav bytia, je to podstata človeka, jeho prirodzenosť. A ja osobne sa považujem ako rebel už od kolísky a do hrobu. Rebel je človek, ktorý je svojou vlastnou cestou. Do všetkých strán sme proste odkláňaní z tej našej prirodzenosti a vytlačaní niekde na okraj toho života, ale rebel je ten, ktorý si zachová svoj stred a je verný tej svojej vlastnej ceste, svojej vízii. Než skrátka rebel mimochodom, jedna taký pekný akroným hovorí, že rebel je reaching everyone by exposing lies. Človek, ktorý odkrýva všeobecné lži, lebo sme obklopení fakt obrovským klamstvom, a rebel je ten, ktorý s veľkou odvahou ide skrz tieto lži a postupne ich odkrýva na verejnosti. Tak to skrátke asi. Tak jo, bylo mický, já ti děkuju. Rado sa stalo. Ať se daří. Nech sa darí stránke rebelie.cz. Rebelia.cz. Pozdravujeme všetkých rebelov.